aj bali. Rýchlo sme si zvykli, lebo jeho prístup bol veľmi láskavý. Telesná matika, to boli predmety, ktoré ste nás učili. Keď sme nechápali, tak ste sa pri nás aj občas zapotili. Ešte ste aj fanúšiči, veľký futbalový. Keď šošoni hrajú, veľmi im fandíte, dúfate, že vyhrajú. My máme spolu aj veľa zážitkov za tie 4 roky. Pred každým výletom, keď ste mali kopec tašiek vždy nachystaných. A každý výlet stal za to, len tak sa nezabudne. Zo všetkých však najviac budeme vám vďační za tú školu v prírode. Ako nám je ľúto, že sa dnes musíme s vami tu rozlúčiť. 4 roky prešli, my teraz musíme do